Ako uložiť zraneného do stabilizovanej polohy, kam zavolať, keď je niekto v bezvedomí a prečo sa netreba báť záchranárov. Aj to sa vo štvrtok 6. novembra učili deti z materskej školy na Malej Okružnej v Partizánskom. Našim cieľom je naučiť a ukázať detičkám, ako poskytnúť prvú pomoc aj v takomto mladšom veku, aby sa nebali práve nás záchranárov a aby sa nebali pomôcť komukoľvek, či už sa stane niečo tuto v škôlke alebo aj u nich doma. Základy prvej pomoci im prišli ukázať školitelia z neziskovej organizácie APEčko, ktorá sa venuje vzdelávaniu detí v oblasti prvej pomoci po celom Slovensku. Prispôsobujú tomu aj ukážky a deťom sa prihovárajú trpezlivo a jednoduchými slovami. Máme také pomôcky, ako sú pandičky, s ktorými si vypomáhame pri takýchto maličkých detičkách, aby sme im ukázali takou hravou formou, že ako poskytnúť tú prvú pomoc. Každé školenie sa začína rozhovorom o tom, čo už deti o záchrane ľudského života vedia. Nasleduje krátka teoretická časť, v ktorej školiteľ vysvetlí základné princípy prvej pomoci. Na sebe si ukážu, že ako dať toho človeka, alebo teda to dieťa do tej bočnej stabilizovanej polohy. Ukázali sme, že to zvládnu aj s dospelým, čiže pani učiteľka bola ochotná, pomohla nám a pekne sme spolu ukázali, že ako dajú aj toho dospelého človeka do bočnej stabilizovanej polohy. V rámci praktického nácviku si vyskúšali aj masáž srdca a umelé dýchanie, a to všetko na plyšovej pande, aby to bolo deťom čo najbližšie. Na hrudníček, na stred hrudníčka, to je táto čierna časť, dobre? Čiže na hrudníček. Dáme sa takto na kolienka, ako som ja. Takéto školenia majú svoj význam a priniesli už aj konkrétne výsledky. Bolo dieťa, ktoré volalo na operačné stredisko na tiesňovú linku 112 a práve sa stalo, že ten človek bol v bezvedomí a to dieťa dokázalo toho dospelého človeka dať do tej bočnej stabilizovanej polohy, respektíve vedelo zavolať aj iného dospelého, či už to bol sused a pomohli, zachránili život aj práve takémuto dospelému človeku, takéto malé dieťa. V závere sa deti presunuli na školský dvor, kde ich čakala posledná časť školenia. Dnes som sa naučila, že keď volá kto odpadne, tak máme zavolať sanitku. A ty si sa čo dnes naučila? Čo si robila s pandičkou? Skús mi to tak opísať. Že ja som robila pandičke, sme robili zo srdienčko, že sme tak robili. Keď sme tak dýchali, aby ožila. A vedel by si zavolať záchranku, keby bolo treba? Áno. A aké je teda to číslo? Zopakuj mi ho. Pomôžeš mu? 112. Na rad prišla najzaujímavejšia časť návšteva sanitky, do ktorej mohli nahliadnúť a obzrieť si jej vybavenie.